Milí diváci, poznáte nás už z vysielania Rómskeho národnostného magazínu, ktorý vysiela Slovenská televízia. Dnes vám ale prinášame úplne iný formát vysielania, a to webmagazín Sovakeres. Prečo práve webmagazín? Nož práve preto, pretože veľakrát sa nám stáva, že všetko, čo sa nám podarí nakrútiť, sa nám nepodarí vtesnať do 26 minút, ktoré ako rómska národnostná menšina máme k dispozícii v slovenskej televízii. Pohľad na Rómov je o mnoho širší, ako sa mnohým môže zdať. Preto dnes vám prinášame zaujímavé informácie a reportáže zo života Rómov na Slovensku. Veríme, že aj tento náš webmagazín Sovakeres si obľúbite a budete nás pozerať. My sa budeme snažiť prinášať vám pravidelné informácie zo života Rómov na Slovensku. Príjemné pozeranie. Evžen Milo pracuje s Rómami už dlhé roky. Dnes je to v rámci projektu Zdravé komunity, kde pracuje ako koordinátor osvety zdravia. Má niekoľko zdravotných asistentov, ktorí pracujú v rôznych lokalitách. Pozrieme sa teda, ako sa mu darí a čo nám povie o jeho práci. Mojím zamestnávateľom je platforma pre podporu zdravotne znevýhodnených skupín. Mám na starosti v Michalovskom okrese obce Vrbnica, Laškovce a Žbince, kde mám 3 asistentov. Potom mám v okrese Trebišov, mám 4 obce, Bačkov, Sečovce, Trebišov a Lastovce, a z Ranovského okresu mám Sečovskú Polianku. Také najzávažnejšie problémy, ktoré sa riešili, tak to bolo v Sečovciach a v Trebišove. V Trebišove bol výskyt syfilisu a mumsu, a takisto výskyt syfilisu bol v Sečovciach, kde matka nakazená syfilisom porodila dieťa. V podstate 1,5 roku porodila druhé, a takisto sa tam vyskytli tiahne a mumps. Tieto veci riešili moji asistenti v súčinnosti so mnou a s pediatrami. V rómskych lokalitách absolútne, by som povedal, absentoval do tejto doby. No a v mnohých lokalitách ešte aj, kde nepôsobia asistenti, absentuje, by som povedal, prístup k informáciám. Či už je to formou besied, prednášok, rôznych foriem vzdelávania o infekčných ochoreniach, ale hlavne ako predchádzať týmto ochoreniam. To je veľmi dôležité. Mnohí naši Rómovia napríklad v lokalitách, kde pôsobia asistenti, nechápali význam očkovania. Prečo očkovať? Na čo chodiť na preventívne prehľadky? A práve asistenti svojou prácou im tieto veci podrobne vysvetľujú a naši Rómovia postupne začínajú chápať význam očkovania a preventívnych prehľadok ako prevencie pred rôznymi infekčnými a vážnymi ochoreniami, že je to vec, ktorá napomáha zlepšeniu ich zdravotného stavu a ich detí. Asistenti vykonávajú nielen v rodinách osvetu, ale takisto robíme osvetu aj v školách, kde je veľa rómskych detí. Čiže aj touto formou pomáhame vzdelávať a informovať rómskú populáciu o nutnosti očkovania a prevencie ako také na ochranu vlastného zdravia. Ja som už predtým niekoľko rokov pracoval v takýchto projektoch, takže ja som nemal problém, ale každý začiatok je ťažký. Výhodou na druhej strane tohoto projektu je to, že v lokalitách pôsobia ľudia priamo z lokalít. Čiže tú komunitu svoju poznajú, poznajú problematiku, vedia, aké sú tam problémy a v podstate vedia ako na koho. Čiže toto je, by som povedal, oproti projektom, ktoré sa predtým realizovali, je jeden veľký prínos, pretože bez toho, aby som tú lokalitu nepoznal, by som povedal, mentalitu obyvateľstva, tak nemám šancu uspieť. A toto je jedna z výhod našich asistentov, že sú priamo z komunity, tam pracujú, ľudia ich poznajú problematiku, takže o toto mali ľahšie. Hovorí sa, že žena hýbe svetom.
Tým našim prednedávnom pohlo niekoľko žien, ktoré sa ako prvé z našej komunity zúčastnili na sponzorovanom zájazde občanov, ktorý organizuje europoslankyňa Monika Smolková. Ako sa im tam darilo, sa pozrieme už spoločne. Čo tu príde náš prvý parlament, to vedel, že čakať, kde si mohli odfotiť. Wall Street inštitút. Tento deň sa mi veľmi páči, lebo videla som krajinu, Štrásburg, videla som Europarlament, videla som nádhernú katedrálu, v ktorej som zasvietila sviečku a zaspomínala som si na tých, ktorí už nie sú medzi nami. Potom neskutočné zážitky mám z Europarlamentu, kde som videla parlament, si myslím, že je taký podobný ako aj u nás vo vláde v Bratislave. Až na to, že je veľkolepejší, komfortnejší, väčší. Je tam množstvo poslancov, ktorí zastupujú 27 krajín. Som sa dozvedela veľa vecí, ako funguje chod parlamentu a si myslím, že tiež odvádzajú si svoju prácu, ako majú, keďže musia rokovať. A je mi ľúto, že veľakrát, čo oni rokujú, tak do tej našej vlády takto neujde tak, ako by malo. Keď pôjdem domov a porozprávam im, že kde som bola, to mi ťažko budú veriť. Vedia, že som prišla sem, aj do Európskeho parlamentu, ale oni si myslia, že iba sa pozrieť zvonka. No a teraz som videla na vlastné oči, že som bola dnu v parlamente. Čo sa ti tam najviac páčilo? No všetko. Tu máš pice, keď chcete pice. Stojiny, vidíte aké? Pozorne. Navštívili sme katedrálu. A potom sme boli loďou. Prezerali sme si celý Štrásburg vlastne z lode. Potom sme navštívili parlament. Priznám sa, že keď som tam vchádzala, tak som nevedela nič o fungovaní, mala som úplne mylné predstavy, ale pri tom krátkom stretnutí, kde nám vlastne vysvetlili chod parlamentu, ako to funguje, koľko ľudí máme, dávali nám také otázky, že či vieme, koľko máme poslancov za našu krajinu, koľko je celkový počet poslancov, tak ja sa priznám, že som nevedela. A možno je to tým, že som sa ani nikdy o to nezaujímala. Brala som ten Europarlament ako niečo zbytočné. Ale pri tom zamýšľaní sa, keď som to všetko vlastne pochopila, videla, tak si myslím, že určite to má nejaký zmysel. Pochopila som možno aj to spájanie krajín a vznik únie. Myslím, že má to svoj význam. Určite. No a musím vlastne podotknúť, že veľmi pekne ďakujem pani Smolkovej za možnosť vidieť to, zažiť a pochopiť zo pár vecí. Ja v prvom rade ďakujem pani Smolkovej, pani europoslankyni, aj vám, lebo pravda, že vy ste ma pani poslankyni predstavili. Ďakujem jej za to, že som vôbec mohla sem prísť a že mohla som vidieť túto krásnu krajinu. A že tá moja dlhoročná drina na vysokej škole a všetky problémy, ktoré som popri tejto škole mohla prekonať, prišla na užitok nielen ten, že mám celoživotné zamestnanie, ktoré mám rada a bez ktorého by som si nevedela život predstaviť, ale mám aj takýto
pekný prínos do života, zájazd, na ktorý bude mať celý život spomienky, zájazd, na ktorý by som možno v živote nenašetrila a ktorý by som si nedovolila. Som veľmi spokojná, že táto moja námaha nevyšla na zmar a že má aj takéto potom výsledky, že proste som si mohla dovoliť, alebo som bola vybraná na tento zájazd, ktorého si odnášam veľa dobrých a pekných spomienok. Spoznala som tu mnoho ľudí, prišla som na to, že Róm nemusí byť len Róm ako taký v tých našich dedinách, ale Róm sa môže niekde dostať ako ocenenie za niečo, čo urobil, čo si zaslúžil to svojou cieľavedomou prácou. Takže moje pocity boli také, že keď som videla tú rukovacú sieň, tak to bolo ohromné, to bolo strašne veľká sála. Je to podobné našej vláde, lenže táto je ohromne veľká. Pozdávalo sa mi tam, že bolo veľmi málo ľudí, ale pán zástupca pani Smolkovej nám všetko vysvetlil, že bolo tam vyčlenený ten určitý čas pre tých poslancov. Takže žena má minútu a chlapí zostatok. Takže to také bolo. Ale páčilo sa mi. Páčilo sa mi to tam, pretože to bolo veľmi pekné. Úplne iné, keď sedíš doma a pozeráš cez televíznu obrazovku. A keď si tam, to je niečo také dojímavé, hej, lebo tam sa tvorí tie najvýznamnejšie zákony, hej, s ktorými sa my musíme vysporiadať, ktoré nemôžeme my ovplyvniť. Počuli ste už o tom, že Rómovia si na Slovensku zvolili nového rómskeho kráľa. Išlo síce o laských Rómov, no novozvolený kráľ Robert Botoš z Košíc má ambíciu spájať všetkých Rómov bez rozdielu. Nedávno navštívil materskú školu na Luníku 9 a neprišiel tam s prázdnymi rukami. Kto prišiel? Pán Botoš, vy ste boli zvolení za rómskeho kráľa nedávno a vaša prvá taká cesta viedla na Luník 9 do materskej škôlky za rómskymi deťmi. Prečo práve táto škôlka a prečo rómske deti? Musíme začať od začiatku. Bod 1, to sú naše deti, to je naša budúcnosť a venovať sa im, podchytiť deti, naučiť ich, venovať sa im. Vlastne ja si myslím, že to je v tom začiatku. Vy ste mali možnosť ešte minulý rok vidieť ich umelecké práce, kde maľovali obrazy do dražby, kde vlastne výsledok potom bol ten, že sa vyzbieralo strašne veľa peňazí, ktoré pomohli týmto deťom chodiť do škôlky, kde sa im platilo školné a strava. Myslíte si, že to bola pekná myšlienka? Vy sám ste najviac investovali vtedy do tých obrazov. Veľmi krásna a úspešná myšlienka to bola. A chcel by som poďakovať ešte raz tým organizátorom, ktorí to tvorili. Klobúk dole pred nimi. A bol by som rád, ak by sme pokračovali ďalej v takýchto krokoch. Vy ste dnes doniesli deťom nejaké darčeky. Medzi inými viem, že to sú vlastne hygienické potreby, ktoré deti určite potrebujú. Prečo práve hygiena je dôležitá? Alebo ako ste to vnímali? Je to len taký prvý krok v tej pomoci tejto škôlke? No, tak hygiena je vlastne ten prvý krok, áno. Hygiena. Musia byť čisté detičky a keď budú čisté, umyté, čisté, tak potom oni môžu ísť ďalej. Potom to je ten prvý krok. Nech vedia, že mydlo je potrebné, šampónik, zubná kefka, takéto základné veci. To sú základné veci a treba ísť od základných vecí.
To je všetko. Deti vás ale tiež obdarovali, vy ste získali veľmi krásneho kráľa, ktorého pre vás vytvorili. Boli ste prekvapení? Čakali ste to? Nie, nečakal, ale som strašne prekvapený a verím tomu, že mi donesie plno šťastia. Tieto darčeky vlastne sú takým pokračovaním benefičného bálu, ktorý robilo Rómske mediálne centrum a kde pán Botoš dosť veľa investoval do obrazov, ktoré deti namalovali pri tej dražbe a ďalej pokračuje v tejto vašej podpore. No, sme veľmi radi, že to takto dopadlo, že pán Botoš bol zvolený za rómskeho kráľa a že vlastne má od nás aj namalovaný obraz. Takže vlastne nás to teší, že ako asi prvý, ktorý sme mu podarovali takýto dar a verím, že budeme pokračovať v spolupráci ďalej. Prvý webmagazín je za nami, veríme, že sme vám priniesli informácie, ktoré vás nielen obohatili, ale ktoré vás aj pobavili. Humor je totiž to, s čím sa tiež stretávame pri našich nakrúceniach v teréne. A my sa chceme o tieto naše zážitky a chvíle podeliť aj s našimi divákmi. Chceme vám ukázať v našom webmagazíne to, čo sa v televízii neukazuje a čo neuvidíte. Ďakujeme vám za pozornosť a veríme, že sa opäť stretneme pri ďalšom webmagazíne. Za všetkých kolegov z Rómskeho mediálneho centra sa s vami lúči Klaudia Oláhová a čo Devleha. Dovidenia. Mali sme 15 schodov jedla. No, vyššie trošku. Áno. Mikrofón nedržíš dobre. Boli sme na 15. poschodí v Europarlamente. Vypila som 15,5 decí v autobuse a 15 som už mala dávno.